Čauko, vítam vás pri sledovaní prvého videa o LCS hostingu. Moje meno je Lačes a som jeho zakladateľ. Takže v tomto videjku si povieme pár slov, čo LCS hosting vlastne je, aké služby ponúka a ako sa na ňo zaregistrujeme. Takže LCS hosting je SAMP hosting, ktorý ponúka SAMP servery úplne zadarmo pre každého. Takže v súčasnej dobe máme 4 VPS. Na týchto bežia vaše SAMP servery. Pri registrácii si vyberiete jedno z nich, na ktoré sa zaregistrujete. Je úplne jedno, ktoré si vyberiete. Ja pre ukážku ukážem na VPS 1. Takže vyplníme formulár, login. Budem zadávať úplne hociaké údaje. Dobre. Takže máme vyplnený formulár. Môžeme sa zaregistrovať. Dobre. Teraz sa prihlásime. Sme úspešne prihlásení. A teraz sa nachádzame v profile na základnej stránke po prihlásení. Takže teraz sme úspešne zaregistrovaní a môžeme začať naplno využívať služby LCS hostingu. Takže v ďalšom videjku si ukážeme, ako si vytvoriť server a na čo slúžia LCS body. Ďakujem za pozornosť.